Chystá sa Jaroslav Šalina na vzlet LMK Prievidza. Gripen JAS 39C. To je presná kópia zmenšenina skutočného lietadla. Toto lietadlo vlastní Česká, je riadený Futabov 9. Otáčky tohto motoru sa pohybujú, minimálne otáčky 50 000 za minútu a maximum okolo 120 000 za minútu. Viete si to predstaviť? Teraz prebieha procesorový štart. Honzo, zostaň už tam, prosím, takým bude lietať Šalina. Cítite to? Toto je vôňa petroleja spáleného. Toto je to, čo ma živilo 24 rokov na letiskách. Startovanie je riadené čisto plne elektronicky procesorom, mikroprocesorom. Pilot riadi prípust, vpredu to saje, zozadu to tlačí, to je v podstate ako keby princíp vysávača a pôjdeme do vzduchu. Má pneumatické brzdy, videli ste, zabrzdil, zastal. Hmotnosť toho modelu treba aj ubrzdiť. Keď zoberieme do úvahy troška fyziky, MV na druhu, jedna polovica MV na druhu, vyrátajte si energiu 12 kg rýchlosťou 300 km za hodinu a to uvidíte. Jaroslav Šalina zlietáva so svojím jetom JAS 39 Gripen. Teraz troška menej budem rozprávať, lebo je to tichý model, aby počul motor. Séria výkrutov, všimnajte si, 2-metrový model. Toto ešte nebolo 300 km za hodinu, prosím. To ešte bolo ďaleko 300. Teraz sa rozbehne a teraz bude 300 km v hodine. A takto to vyzerá. A stúpa sériou. Všimajte si, jak rýchlo sa to vrtí, aký je to malý model. Pilot sa musí totálne sústrediť. Predpoludní nelietal, lebo hlava bolela, musí sa sústrediť. Nemôže si dovoliť pri takejto rýchlosti, ktorý môže tak hrabiť. Nie je to už hračka, toto je hračka pre veľkých a dospelých a skúsených. Tí, ktorí majú rešpekt pred životom iných. Tak som ťa ešte tak. Tam nemôže ísť zadielček. Vikinka. Model váhy 12 kg. Jaro predpokladal, že také 2 litre kerozínu do toho natankoval. Ukážka zhruba na 6 minút. V dnešnej dobe kerozín je veľmi drahé palivo pre modelárov. Samozrejme, nie je to ani moc lacné. Tej kliente vám tiež nebude chudieť. Má 47 rokov a aktívne tým 16 ročný. A má väčšiu kondíciu než veci. Poď. Teraz sa sústreďme ale na Jara Šalinu, ktorý sa nám blíži na stred letovej pristávacej dráhy so svojím Gripenom. Pôjde na pristáte. Všímajte si pristávacia rýchlosť okolo 60-80 km, vypadenie rýchlosti, brzda a zastavenie motoru. Nádherná ukážka. Toto je profesionál, toto je model pre veľkých a dospelých.